volám sa Luky, mám 6 rokov a ukážeme si, ako vyrobiť pištol takú na gumičky. Zase som dneska doma. To niekedy chodíme domov. No, ukážeme si najskôr, ako strieľa. Zoberiem si gumičku. Natiahnem si na toto koliesko ozubené a sem. Toto mi poslúži ako ieritko. A ako náhle stlačíte toto, tak to vystrelí. Len nesmiete moc, inak sa to takto zasekne. A strelilo to a rovno do mňa sa to odrazilo od madraca. A teraz si ukážeme, ako to vyrobiť. Musím si to zničiť. Najskôr. Takto. Tak. No. Dvojky dáke s dierkou. 2 dvojky s dierkou. Treba. Nemusia byť tie ďalšie s dierkou. Ale ja som to spravil, lebo som nevedel nájsť normálne. Takto. Normálne. Takúto. Takto. Gumku. 2 gumky. Jedna náboj a druhá. A toto je. Aby toto sa takto vracalo pekne na to. No. Takúto. Paličku. Takúto. Ozubené koliesko. Takúto paličku.